Vážení priatelia, dúfam, že už sme tu všetci, alebo aspoň väčšina z nás. Pristúpime k vyhodnoteniu trošičku netradične, pretože poprosím teraz, aby k nám prišli na pódium naši ctení porodcovia. Úplne na začiatok vyhodnocovania poprosím celú porotu, úplne všetkých, kto sedel v porote, aby prišli k nám na pódium. Bravo! Niektorí už museli odísť, špeciálne do Poľska. Milí porodcovia, takto v strede súťaže si dovolím poďakovať vám za vašu prácu, ktorú ste spravili dnes, aj tú, ktorú spravíte zajtra. A aby ste nám náhodou stihli odísť skôr, tak by sme vám radi dali také ocenenia. Magistra umenia Miriam Žilková-Tymčová. Ďakujeme pekne. Doktorka pedagogiky Mária Budzáková. Magister umenia Mirko Miličevič. Dostávate. Magister umenia Ivan Hudec. Magistra umenia a doktorka umenia Mária Martonová-Kormanová. Magister Jozef Hřebík. Magister umenia Jozef Demian. Magister Igor Vlach. Asi robí spoločnosť Aleksandrovi. Magister umenia Miloš Todorovský. Magistra umenia, doktorka umenia Anna Vikmarinová-Krsmanovič. No a ešte je tu magister umenia Michal Matejčík. A potom ešte ja, Eva Blaškovičová. Ďakujem. Eliška Blaškovičová. Takisto doktorka umenia, samozrejme. Ďakujeme veľmi pekne, milí porodcovia. Ešte jednu možno úsmev pre fotografov, aby videli, kto dnes hodnotil. Poprosím, aby sa nám zastavili. A pokiaľ by sa dalo, poprosíme vás aj podpis do kroniky. Ak stihnete, tak sa podpíšte do kroniky. Kto nestihnete, tak môže potom v priebehu ešte zajtrajšieho dňa. A teraz by som vás poprosila, pokračujeme v netradičnom vyhodnocovaní, aby všetci učitelia, všetci pedagógovia, ktorí sú dnes tu, prišli k nám na pódium. Aj tí, ktorí žiaci budú súťažiť až zajtra. Všetci pedagógovia. Nejako veľa ich tu nemáme. Všetci učitelia sú tu, čo sú tu, tak sú na pódiu. Ja vás poprosím, postup bude takýto. Dostanete od nás dar.
a pôjdete sa aj vy podpísať do kroniky mesta Sniny. Ďakujeme Frederike Pilnovej. Ďakujeme inžinierku Martine Holej. Ďakujeme Márii Demeterovej. Ďakujeme Marte Onderčínovej. Ďakujeme Martinovi Franekovi. Martin Kočiš. Jiří Lukeš. Ďakujeme. Magistra Agáta Vargová. Ďakujeme. Magistra umenia, doktorka umenia Anna Vypalinová-Krsmanovič. Magister umenia Jozef Denian. Ďakujeme. Tam nám chýbal. Magister umenia Jozef Chovanec. Magistra umenia Mária Kormanová. Doktorka umenia Martina Latermanová. Magister umenia, doktor umenia Michal Červienka. Tomu sa to posunie, Miško Matiči. Posunie nielen Osadský. Magistra umenia Miriam Žilková-Timčová. Magister umenia Mirko Miličevič. Prevezme si. Magister umenia Robert Džupin. Magister umenia Igor Vlás odložíme. Magister Jakub Jedlinský odložíme. Magister Jozef Hřebík. Prevezme si neskôr. Magistra Lucia Kdovinová. Ďakujeme. Magister Martin Rusnák. Ďakujeme aj za koncert, uvádzací aj za organizáciu. Magister Martin Vaculčiak. Pošleme. Magister Mikoláš Devočko. Magister Miloslav Stojan. Ďakujeme pekne. Magistra Olga Horáčková. Magister Peter Harvanka. Magistra Viera Džoganová. Ďakujeme. Magistra Viera Stojanová. Doktorka pedagogiky Mária Budzáková. Ďakujeme pekne. Profesor Raimond Kákonik a profesor Boris Lenko. Tomáš Kočalka. Odložíme Viktor Varga a Julia Kovalčík. Všetci, ktorí tu sa ďakujeme. Všetci, ktorí tu neboli, tak diplomy doručíme ako poďakovanie. No, a teraz by som poprosila súťažiacich 0. a 1. kategórie, aby prišli tiež k nám na pódium. Najmenší naši 0. a 1. kategória. To sú krásni akordeonisti. Ja mám takú radosť, keď vás takto vidím. A ešte aj akordeonisti, no toto sú krásne deti. V 0. kategórii sme mali jedného odvážlivca, ktorému sa podarilo za svoj výkon získavať bodové ohodnotenie v zlatom pásme. Bol to Michal Kučmaš. Gratulujeme si. A to dostáva 2 diplomy, pretože ste aj víťaz kategórie. A prechádzame do 1. kategórie.
kde sa nám v bronzovom pásme umiestnil Šimon Malik. Gratulujeme. Strieborné pásmo získala taktiež Nikolaj Leneš. Pardon, bronzové pásmo. A bronzové pásmo získala Viktor Varga. Je to Jakub Sokuľák, my ti prepíšeme. My ti bola tu zmena v prihláške, nejaká chyba sa stala, my to prečítame lepšie. V striebornom pásme sa umiestnil Oliver Bihári. Gratulujem. V striebornom pásme sa umiestnil Jakub Sochuliak. V striebornom pásme sa umiestnil taktiež Marko Orenič. A strieborné pásmo získala Andrej Andrej. A strieborné pásmo získala taktiež Šimon Beluš. Prechádzame do toho vzácneho, žltou farbou napísaného zlatého pásma, ktoré získava Katarína Ištoňová. Peter Čopák taktiež získava zlaté pásmo. Zlaté pásmo získava Lukáš Lacko. A zlaté pásmo v prvej kategórii získava Ema Šlampiaková. A Ema je taktiež víťazkou v prvej kategórii. A Marianka Jurgovina nemá napísaný diplom. A tvoj pán učiteľ sa volá Viktor Varga? My ten diplom prepíšeme, dobre? Získal si bronzové pásmo, ale tvoje meno napíšeme na diplom, dobre? Ešte neodiť preč, my ti diplom prepíšeme. Gratulujem vám všetkým, a teda sa všetci usmejte pre fotografov, pretože si vás fotia. Môžete tie diplomy otočiť, aby bolo vidno, že ste dostali diplomy. Hrnčeky si odložte, pretože keď budete chodiť na súťaž ďalej, tak doma budete mať krásnu zbierku hrnčekov. Zaspúš. Veľmi im zatlieskame, lebo sú to zaslúžia. Ďakujeme vám, veľmi veľmi. Tešíme sa na vás na ďalšie ročníky. Vás poprosím, aby k nám prišli všetci súťažiaci z druhej kategórie. Ešte snáď neprekryjú celý ten náš billboard. Ešte nie sú takí vysokí. Tak ideme na vyhodnotenie druhej kategórie. Bronzové pásmo v druhej kategórii získava Christopher Pagáč. Gratulujem. A
Adam Matis získava strieborné pásmo. Tamara Šulejová získava strieborné pásmo. Annela Tkadlecová získava strieborné pásmo. Strieborné pásmo získava taktiež Diana Fecková. V zlatom pásme sa umiestnil Marko Lukáč. Zlaté pásmo si vybojovala aj Liliana Chovancová. V zlatom pásme sa umiestnila Diana Zamišková. Kristián Čamák získava zlaté pásmo. A víťazom kategórie sa stáva taktiež Kristián Čamák. Máš 2 diplomy. Teraz pohár, druhý pohár, tašku. To si môžeš dať do tej tašky potom. Zapózujte pekne všetkým učiteľom, že sme otočili diplomy. Kľudne im tlieskajte, ja si myslím, že to zaslúžia, vy sa to neusmejte. Ďakujeme vám, nech sa vám dobre hrá, nech máte z toho radosť a vidíme sa ďalší rok. Ďakujeme, môžete ísť dole z pódia. No a predpokladám, že súťažiaci z 3. kategórie vedia, že teraz je ich chvíľa, takže poprosím súťažiacich, ktorí súťažili v 3. kategórii, aby prišli k nám na pódium. V bronzovom pásme v 3. kategórii sa umiestnil Tobiáš Pejko. Gratulujem. A bronzové pásmo získava taktiež Teodor Masliš. A v bronzovom pásme sa umiestnil Samuel Nováček. Gratulujem. V striebornom pásme sa umiestnil Šimon Sobek. A Richard Haladej získava zlaté pásmo. V zlatom pásme sa umiestnil taktiež Gabriel Kalvin. A zlaté pásmo získava Lukáš Rabatín. Víťazom tejto kategórie sa stáva a zlaté pásmo taktiež získava Ela Žilková. Ja vám gratulujem, postavte sa ešte, otočte diplomy, aby si vás mohli rodičia a učitelia odfotiť. Ďakujem vám veľmi pekne, môžete ísť na svoje miesta. Poprosím teraz vysokoškolákov, dúfam, že neodišli niekde von už oslavovať. Kategórie 9A, aby k nám prišli na pódium. A môže aj z 9B. Môžu všetci vysokoškoláci. Prosím vás, vysokoškoláci. A poďte aj 10C. Nech tu vidíme ten výkvet
slovenského akordeónového vzdelávania. Tak toto sú naši vysokoškoláci. Ste si prišli zasúťažiť a chceli by ste aj ocenenia. Nebudem sa naťahovať. V kategórii 9A sa na 3. mieste umiestnila Ania Bročilovič. Gratulujem. Druhú cenu získava Ivona Akalovič. Prvá cena bola udelená. Získavajú Nikita Kadesníkov. Gratulujem. Prechádzame do kategórie 9B, magisterské štúdium. Tretiu cenu získava Dušan Miškovič. Gratulujem. Druhú cenu získava Aleksandar Gvozdič. Prvú cenu kategórie 9B získala Jozef Piták. Gratulujem. Máme tu ešte diplom pre duo, ktoré súťažilo ako jediné v kategórii 10C, ale získali bodové ohodnotenie na to, aby sa umiestnili v zlatom pásme a získali prvú cenu. Mário Hrdý a Jozef Piták. Gratulujeme. Môžete sa ešte postaviť pekne s diplomami, aby vás pedagógovia odfotili. Pedagógovia, idete fotiť? Ďakujem vám veľmi pekne. Súťažiacim gratulujem. Dneska ste podali perfektné výkony. Myslím si, že bol krásny deň. Počasie prijalo. Koncert bol dobrý. Výkony boli krásne. Príko ste súťažili, prajem príjemný večer oddychový. Tým, čo odchádzate, želám šťastnú cestu domov. Tým, čo ich to čaká ešte zajtra, prajem, aby sa dobre vyspali, aby mali dobrú energiu, pozitívnu a aby zajtrajší deň zvládli ku svojej spokojnosti. Prajem vám všetkým príjemný večer a vidíme sa.